Končí sa rok 2025 a ja som si pre vás pripravila dve rozprávky. Tu jednu rozprávku si napíšete vy sami, pretože život sám píše tie najkrajšie príbehy a preto vám prajem, nech je to veselá rozprávka, v ktorej sa vám splnia všetky vaše sny a vaše túžby a nech ako každá rozprávka, aj tá vaša, končí šťastným koncom. Tú druhú rozprávku som si pripravila a je to tak trochu povesť a dúfam, že sa vám bude páčiť. Takže ešte raz do nového roku 2026 vám prajem veľa zdravia, šťastia a pohody. Kde bolo, tam bolo, na Valašsku, v malej vesničke Lidečko. Ako veľmi musel Pán Boh milovať tento kraj, že ho stvoril tak pôvabný a krásny. A tak ako ide dobro a zlo ruka v ruke, lebo bez zla by sme si dobro necenili, aj tu k Božej ruke pridal ruku sám čert. A tento kúsok prírody dotvoril k dokonalosti skalným útvarom, ktorý sa nazýva Čertové skaly. A ako to všetko vlastne podľa povesti bolo? Nož, ako sa vraví, za všetkým hľadaj ženu. V tejto malej vesničke žila mladá dievčina Rozina. Bolo to dievča súce na vydaj. Nebola ani hlúpa, ani škaredá a dokonca ani chudobná. Možno sa len vydávať nechcela. Všetkých nápadníkov odbíjala posmeškami. Ale voľní mládenci sa časom míňali. A všetky jej rovesničky už boli vydaté. Ľudia sa začali posmievať, že už zostane s nej len stará dievka na ocot. A vtedy si dievčina povedala, že veru pôjde na veselicu a uvidí, či ju niekto vyzve do tanca. A ako povedala, tak aj urobila. Ale žiadny mládenec ju nevyzval na tanec. A tak celý večer len postávala a dívala sa, ako sa ostatné devy bavia. Celá namrzená dupla nohou a povedala: aj s čertom by som išla tancovať. A v tom do sály vstúpil krásny mládenec, urastený s kučeravými čiernymi vlasmi, čierne fúsky a myslivecký oblek, ten mu dodával neskutočnú eleganciu. Zamieril rovno k nej, až jej srdce podskočilo. A tancovali spolu až do bieleho rána. A keď skončila veselica, mládenec popýtal Rozinu o ruku. Tá ani na sekundu neváhala a slúbila sa mu. A tak hneď utekali za matkou, aby požehnala ich láske. Matka mala pocit, že sa jej to asi sníva. Konečne, jej dcéruška sa vydá a prestanú tie hrozné posmešky. A akého len krásneho ženicha si našla. Nuž, na môj veru, súhlasila hneď. A hneď aj dohodli, že večer príde s družinou a dohodnú svadbu. Matka celá natešená odprevadila krásneho mládenca až k bráničke. Ale cestou späť do domu si v snehu všimla niečo divné. Vedľa jej šlapají boli otlačené v snehu čertové kopytá. Ach, dcera moja, zle je. Toľko si odmietala mládencov, že si pre teba sám čert prišiel. Moje nešťastné dieťa. A ja som ťa už slúbila, a čo sa peklu dáva, to sa z pekla nevydáva. Čo len budeme robiť? A tak húdli, ale nič nevyhodli. Keď si v tom spomenula na starenu, žijúcu v Púčinských skalách, všetci ju obchádzali, lebo sa jej báli. Ale bola jediná, ktorá by vedela poradiť.
A tak nestrácali čas a matka s dcérou sa vydali za ňou. Čas sa krátil. Našťastie starenú rýchlo našli. Joj, ťažko radiť. A ich kúzlam a čarom čert ten ťa vždy prekabáti. Ale jedna možnosť by tu bola. Povedz čertovi, že mu dáš dcéru za ženu, ako si slúbila, ale že máš podmienku, ktorú bude musieť splniť. Hovorí sa, že vetru a vode nerozkážeš. Tak nech otočí to k rieky, ale neviem, dieťa moje, či toto čerta zastaví. Ledva prišli domov, už bol čert na dvore aj s družinou. Hudba veselo vyhrávala a jeden mládenec krajší ako druhý. Co na plat, keď matka s dcérou vedeli, že sú to všetko čerti. Rozleteli sa dvere a vstúpil mládenec. Hoduj sa, žena moja, prišiel som si po teba, ako som slúbil. Áno, slúbila som dievku, ozvala sa matka bojazlivým hlasom. Ale dlho som ju pre teba chovala a tak mám podmienku. Dám ti dcéru. Len ak dokážeš za jednu noc otočiť to k rieky, kým kohút nezakokrhá. Mládenec sa zasmial. Keď len to. Ráno bude podmienka splnená a teba si hneď zoberiem s sebou. A so smiechom vyšiel na dvor. Jaj, zlé, dcéra moja. I objala dcéru tak tuho, ako len vládala. Mám strach, že toto čerta nezastaví. Čertová družina sa rozbehla po dedine a začali skupovať kohútov. Vraj na veselku. Dobre platili a takým ľudia sami kohútov núkali. Len jedna chudobná babička na okraji dediny mala len 2 slípočky a krásneho farebného kohútika. Veru, že by ho nepredala za žiadne zlaťáky. A tak ho schovala do komory pod necky a keď prišli mládenci, zaprela kohúta. Núkali jej plný mešec zlaťákov, ak by predsa len nejakého kohútika našla, ale starená bola neoblomná. A tak hneď večer, ešte len tma sadala na lídečko, čerti začali znášať kamene a stavali hrádzu. Tá hrádza mala otočiť to k rieky. Kamene znášali celú noc a nad ránom, keď sám diabol niesol poslednú skalu, za veľkého smiechu zakikirikal kohútik, ktorého si starena schovala a oznámil ráno. Diabol s veľkým nadávaním hodil skalu o zem, až sa zem zatriasla a zmizol aj s družinou. A tak Rozina bola zachránená, ale na výdaj už nikdy nepomyslela. A veru by ju matka zo strachu ani z domu už nikomu nedala. A tak starenka chtiac nechtiac zachránila mladú dievčinu Rozinu od nešťastia. A tak sa traduje povesť od nepamätí o skalnatom útvare čertovej skaly a dodáva mu magické čaro.